vírujú vo jediného Boha, Otca Vsedržiteľa. Čiže, čo je najpodstatnejšie, my veríme vo jediného Boha. Boli rôzne pohanské národy, ktoré mali veľa bohov, boli potom Gréci, Rímane, ktoré mali proste na každej ulici, alebo každá rodina mala svojho božíka, ktorému sa klaňala. To boli všelijaké teľatá, všelijaké zlaté vytvore, rukami vytvorené, ale cerkev povedala, že my, christiáne, vírime v jednoho Boha, v žiadnych veľobohoch. Otca Vsedržiteľa. Čiže my známe, že Boh je v troch osobách, že je Boh Otec, Boh Syn, Boh Duch Sviatý. To až potom píznejšie to bolo stanovené. Ale perše hovoríme o Bohu Otcu, ktorý je Vsedržiteľ, čiže všetko trímat. Vín je všade prítomný, vín všetko mať vo svojich rukoch, čiže vín je ten pantokrátor, jak po grécky sa tomu povísť, vsedržašti, všetko ovládajúci. A vín je ďalej, tvorca nebo i zemli. Čiže vín sotvoril nebo i zemľu. Vín je stvoriteľ neba i zemli. Vidimým, že vším i nevidimým. Čiže všetko, čo je viditeľné i neviditeľné. Čiže nelen toto, čo vidíme, že sotvoril Boh, ale sotvoril aj neviditeľné veci. A to sú toto nebesné rôzne mocnosti, anjele, jak máme na začiatku Svätého písma, jak čítame, v načali sotvorí Boh nebo i zemľu. Čiže na počiatku bolo sotvorené nebo, to je neviditeľný svit, a potom zemľa, to je svit viditeľný. Čiže aj vesmír, planéty, slnce, to všetko je ten viditeľný, bo toto vidíme. A neviditeľný je ten, čo vlastne je duchovný, čo súd, anjela a ďalšie, toto Bože stvorenia. Čiže vín je aj stvoriteľ toho i toho. Ďalej. I vo jediného Hospoda Isusa Krista, Syna Božia. Čiže to bol Otec. A teper vírime, že Isus Kristus je Syn Boží, jedinorodného i že od Otca roždeného prežde všich vík. Čiže vín je Otcovi jedinorodný a že je narodený od Otca prežde všich vík. To znamená pred všetkými víkami, kolíši nič nebolo, ani zemľa, ani čas neexistoval. Už vtedy bolo toto roždenie Syna od Otca vo vičnosti. Čiže to je bardzo podstatná vec práve proti tým, čo v tým všeobecnom stemi hovorili, že Isus Kristus nie je Boh, že to je len dajaký Boží vyslanec alebo dajaký anjel, ktorého Boh tu poslal. Nie, oni povedali, že vy je taký istý Boh, jedinorodný, čiže taký istý, jak aj Otec.